názoru tu nejde o žiadne pokračovanie akéhosi trestu za začatie špeciálnej vojenskej operácie Ruska na Ukrajine. Ide tu o dlhodobo niekoľko storočí trvajúcu otvorenú nenávisť Západu na čele s Veľkou Britániou a súčasne o koordinovanú snahu ponížiť alebo odradiť špičkových ruských a bieloruských športovcov, teda Slovanov, od účasti na tradičných olympijských hrách. Táto nedovolená izolácia a politizácia medzinárodných olympijských hier je v hrubom rozpore s medzinárodne prijatými a záväznými pravidlami. V tejto situácii by som privítal ja osobne skutočných férových športových podujatí medzinárodného charakteru, napríklad v rámci nového svetového spoločenstva BRICS, bez akejkoľvek účasti skorumpovaného olympijského úradníckeho aparátu, a to od hora až dolu. Zároveň si myslím, že je na každom športovcovi rozhodnúť sa, či chce reprezentovať vlast, ktorá ho vychovala a umožnila mu dosiahnuť vysokú športovú kariéru. Alebo nevie inak, iba myslí viac na svoj egoizmus, na vlastnú športovú kariéru a prípadný úspech. Nechcem o týchto chulostivých veciach vyslovovať konečné súdy, ale ja osobne by som takúto potupu od nikoho nikdy za nejakých okolností neprijal. Nad rámec jedna poznámka. Prijatie tohto diktátu anglosasov kolektívneho západu, totiž u každého i ruského športovca znamená len a len to, že by akceptoval účasť na konkrétnej akcii s tým, že sa vzdá svojho prezviska, identity, svojho rodu, poprie existenciu svojich rodičov, svojich súrodencov a celej rodiny. V konečnom rezultáte ide bez najmenších pochybností o psychickú i fyzickú likvidáciu seba samého.